s hustlými vlasy. Hej, bomba. To bolo super. Super, tak ďakujem. Sa teším, ďakujem za zelenáč. Som bol dosť od začiatku taký skeptický, mňa priviedla moja priateľka k tomu. Dalo ju to veľmi zdravotne akože hore, má tráviace problémy. A keď som videl, že to takto zafungovalo, tak ma to oslovilo, takže idem aj ja do toho, že čo to mne dá. Mm-hmm. Do poriadku a ja mám s hustlými vlasy.